Od 3. novembra na linkách 1 a 3 nadobudne platnosť nový cestovný poriadok pre mestské autobusové linky. Samospráva pri zmene zohľadnila aj požiadavky verejnosti. Novinkou bude, že linka 1 bude o 14:58 zastavovať aj na ceste Slnka, ktorá nadväzuje na viedenskú cestu v priemyselnej zóne. Táto nová zastávka uľahčí cestu domov tým, ktorí sa vracajú z práce. Na linke 3, ktorá spája predovšetkým nákupné centrá, budú autobusy odchádzať o hodinu skôr než doteraz. Mestská autobusová doprava zostáva naďalej bezplatná. Samospráva by chcela v budúcom roku zabezpečiť z prostriedkov verejnej súťaže ďalší elektrický autobus. Okrem toho debarierizujú autobusové zastávky a plánujú ich vybavenie elektronickými informačnými tabuľami, vďaka ktorým cestujúci v reálnom čase uvidia, kde sa autobus nachádza a kedy dorazí na danú zastávku.